Takže vítajte pri poslednom videu z Ruska. Dnes odlietame z Moskvy na Sibír, konkrétne do mesta Bratsk. Po vzlete nám doniesli jedlo, ktoré bolo pred 6-hodinovým letom viac než potrebné. Jedla bolo dosť a na prekvapenie bolo veľmi chutné. Mali sme rôzne cestoviny s mäsom, aj ďalšiu porciu. Tu už sa pozeráte na sibírske lesy a rieky. Naozaj to bola krásna scenéria. Pristávali sme v meste Bratsk, kde sa nachádza aj najväčšia umelá príhrada v Rusku. Samozrejme sa tam ešte pôjdeme pozrieť. Po prílete nás zaujala červená zem, ako aj veľmi intenzívna vôňa ihličia. Je to luxus, prešli sme 5 metrov od lietadla autobusíkom pre terminál. Cesta z letiska do mesta ma taktiež veľmi milo prekvapila kvalitou ciest. Tu už vchádzame do malého mesta na Sibíri, ktoré má len 270 000 obyvateľov. Len. A pre Rusov je to naozaj veľmi malé mesto. Sibírsky vibe. Nemôžem. Krása. Dnes som stihol navštíviť dokonca aj zubára a na prekvapenie všetko bolo nové, čisté a doktorky šikovné, pekné a milé. Po pár hodinách spánku v lietadle, ktorého nebolo veľa, sme toho stihli dneska naozaj veľa. Aj pozrieť sa na kraj lesa ku rieke Angara, ku ktorej viedla prašná cesta. Následne sme šli na ruskú chatu, čo som vôbec nečakal. Tu sme sa zoznámili s miestnymi ľuďmi, s miestnymi známymi. Momentálne prechádzam ruskou previerkou v nalievania poldecákoch. Ustojím, takže počkaj, nejako by som to nazval. Zajedáme. Není tu voda, není tu žiadna brzda, takže zdávame iba melón. A čo je to za ryba? Neviem, ako sa volá. Šťuku. A surovú šťuku s cibulou a s korením a tak. A pijeme nejakú 40%, čo to je? Konoplянка. Konoplянka dáka, no neviem. Ja neviem, čo to je. Ale chcú ma preveriť, ale ja sa tak ľahko nevzdám. Takže ja budem bojovať do konca, aby som obhájil Slovensko a ukázal, že aj Slováci vedia vydržať. Takže tak. Ako sa to volá? Žimolosť. Žimolosť. To je horké, strašne. Všetci sme potom zamierili na miestnu pláž na príhrade. Posilnený alkoholom, aj únava nemala šancu. Menšiu zastávku sme ešte spravili v Samoške a pokračovali sme cez les až na pláž. Тихим вечером мои
Bola to nádhera, naozaj som sa cítil ako niekde v Tunise pri mori. Voda mala príjemných zhruba asi 19 stupňov a vzduch asi 26, takže nebolo to najteplejšie, ale dalo sa to úplne komfortne zvládnuť. Akurát sme sa boli kúpať vo vodnej nádrži, ktorá je v Bratsku. Nachádza sa na nej veľká vodná elektráreň. GES sa volá a veľký zážitok naozaj s miestnymi Rusmi, ktorí ma nalievajú. To nie je zlé. Время потеряло часовые пояса. Сердце так измучено веретеном пороков. И где-то вдалеке далеко ждет его она. Чистая, не раз не тронута руками грязными. Девушка, чье сердце в двери не впускала зла. Змеи врали страннику, что с ней не станет счастлив он. Но он упрямо верит. Akurát stojíme pri vodnej elektrárni GES, ktorá je v Bratsku. A je to jedna z najväčších v Rusku. Je to už veľmi nádherné. Sme spali 4 hodiny alebo 3 hodiny a teraz je 11 hodín večer a stojíme tu. Ale to je také pekné. Na druhý deň sme sa vybrali do skanzenu alebo múzea, ako chcete. V podstate sa jednalo o múzeum ruskej angárskej dediny. Bolo pekné vidieť históriu, ako žili miestni obyvatelia niekedy. Domčeky mi veľmi pripomínali naše dreveničky z podobného obdobia. И кажется, что цель его все так же далека. Корабль в его разуме качает непогода. Но маятник в душе ему укажет берега. Пытаясь сделать все его усилия напрасными. Жизнь раскидала их по разным полюсам. Их судьбы были связаны законами негласными. Môžeme vidieť primitívny drevovací stroj, kde si vymrali a ešte ako koleno. Снова пойдут в путь, несмотря на боль. Солнечный блик засветит в небе, бросив намек. Taktiež sme zahliadli aj tradičné oblečenie z tej doby, aj letné, aj zimné. Бьет сон, ноги снова пойдут в путь, несмотря на боль. Чтобы почувствовать рук твоих тепло. Хочу найти тебя, Медина. Хочу найти тебя, Медина. Хочу найти тебя, Медина. Čo tu máme, láska, za cukríky? Vyskúšaj, tak možno. To, čo nás zmrzlina. Хочу найти тебя, Медина. Хочу найти тебя, Медина. Domčeky na stromoch, ktoré slúžili ako úschovňa potravy, hlavne pred zverou. Taktiež nás privítal aj medveď, čo by to bolo predsa za Rusko bez medveďa. Po obede sme navštívili aj sibírsku posilovňu, ktorá tiež celkom prekvapila. Dneska ráno sme vyrazili z mesta Bratsk a smerom na Bajkal. Po hodine cesty sme na prvej pumpe, ideme sa nájsť. Ceny za palivo sú tu veľmi lacné, 54 centov za benzín a nejakých 50 centov za diesel. Pripravujeme si raňajky, to sme nejedli ráno. Ale na prekvapenie sú tu celkom dobré cesty. Bola panelová cesta nejakých 20 km, ale dalo sa to zvládnuť. A teraz už cesty vyzerajú pekne. Veľa domov v malých dedinkách, ako vidíte, je opustených.
buď z dôvodu úmrtia majiteľov alebo presťahovania sa majiteľov do väčších miest alebo dedín. A sú to presne tie, ktoré vám ukážu v médiách, keď vravia, ako Rusi žijú. Cestou sme videli aj krásne pravoslavné chrámy v menších dedinách. A tu už vchádzame do mesta Irkutsk, ktoré leží asi 100 km od nášho cieľa, od Bajkalu. Mierili sme do dedinky Listvianka, ktorá bola taká turistická dedinka. A konečne vidíme Bajkal, bol naozaj veľmi obrovský. Cítil som sa naozaj, ako keď prichádzate do Chorvátska a prvýkrát vidíte to more, tak bol to veľmi podobný zážitok a dosť ma prekvapila akože tá veľkosť. Takže po 10,5 hodinách sme konečne docestovali na naše ubytovanie, ktoré sa nachádza hneď vedľa Bajkalského jazera, vedľa Bajkalu. Budeme tu 3 dni a čo sa týka Bajkalu, tak je to najstaršie a najhlbšie jazero na svete. Zaberá 20% pitnej vody svetovej, čo je 1/5. A také zaujímavosti o ňom, že má 636 km na dĺžku a 80 na šírku. Priteká do ňoho 337 riek a vyteká z neho len jedna rieka, Angara. Je to unikát, ktorý je zapísaný aj do svetového dedičstva UNESCO. Má hĺbku 1642 metrov zhruba, čím sa teda stalo najhlbším jazerom sveta. Cestou, keď sme sem išli, tak bolo okolo 30-33 stupňov. Keď sme išli z jedného mesta Bratsk, ktoré je tiež na Sibíri, sem, tých 10 hodín. A prišli sme sem a už je tu len nejakých 20-22 stupňov, takže sme si zapli aj takýto krbík. Prostredie v tejto turistickej dedinke Listvianka bolo neskutočné a voda naozaj kryštálovo čistá. Išli sme ako správne deti v Listvianke pri Bajkali na takýto kolotoč, na takéto vyhliadkové oko, ktoré tu je. Hrá nám tu rytmická hudba. dali sme si rybu s pivom. Poprechádzali sme sa. Môžeš natočiť tento pekný výhľad. Aj tú policajnú buchánku priblíž, čo je tam dole. Legendárne auto. Spravili sme si, je tu takýto fotoautomat, kde si môžete spraviť za 2 eurá takéto krásne fotky. Ceny sú tu úplne super. Za toto ruské koleso sme platili okolo 6 alebo 7 eur za obidvoch, takže úplná pohodička tu je. Za jedlo je tu tiež lacné. Všetko je tu perfektné. Takže tak, ideme si to tu užívať. Takto nás vítalo už nové ráno v našej útulnej izbe. Tento brutálny koláč sa volal Šaman kameň podľa príbehu, ktorý sa o ňom traduje. Po raňajkách na hoteli sme šli na vyhliadkové miesto Bajkalu, na ktoré z nás vyviezla lanovka. Cesta trvala zhruba 15 minút lanovkou.
твой покой. Замкнутый круг наши чувства, а твои уста стали живой водой. Так было. Smerujeme akorát na vyhliadku. Je vonku horúco, popíjame horúci drinčík, takže je nám ešte viac horúco. No tak. Z vyhliadky vidíte, ako z Bajkalu vyteká jediná jeho rieka. Ako spomienku sme si tu tiež uviazali stúžku. Z hora sme nešli lanovkou, ale spustili sme sa na zipline, čo bolo dosť veľké prekvapenie pre mňa, nakoľko zipline mal viacej zastávok, viacej tých staníc a bola to celkom dlhá cesta dole, ale veľmi zážitková, veľmi príjemná. Naša reštaurácia pri brehu, kde čapovali krušovice, bola jasný výber. No a po dobrom obede sme si skočili na loď. V Bajkale je pitná voda. A to keby som neskúsil, tak by som to snáď celý život vyčítal. Ideme to vyskúšať. Хорошая. У вас за деньги, у нас без денег. У нас пейте сколько хочете. Хорошо. Да вот буквально 5 минут максимум. Pozrite. Ну, сейчас будет. A ráde vidno dole až do, neviem, koľko je to metrov, ale krásna prízračnosť vody. Natoč potom. Словно сошла камбрез ясного неба, стала берегом Альфа Омега, вышла на гору вода наискав. Набрали мы в Байкале воду, которая teraz má 9 stupňov a to je pitná voda. Vedľa jazera bolo trhovisko, kde predávali rôzne zaujímavé veci, ako uvidíte. Чистота и глубина, как воды Байкала. Запах в нашем доме для меня, запах рая, правда и тишина. Sme v Listvianke na trhu, kde predávajú rôzne suveníry, čaje, ale aj výrobky z rôznych kedrových orieškov a šišiek, ktoré sú tu jedlé, dajú sa jesť. No a tu už je market, kde sa nachádzajú udené ryby ako varené alebo iné upravované, takže sa môžeme pozrieť na to. Na to čo? Можете видеть ту кедровую шишку. Это такая шишка, которая má takéto ядра, ktoré môžete jesť. Musíte to vybrať. Vyskúšaj to. Takže jeme varenú šišku, ktoré sú oriešky a ideme ich vyskúšať. Treba to rozhrísť. Trošku tvrdšie sú, neviem, či tak má byť. Prišli sme na to, že sa to nemá jesť celé, ale tie oriešky sa majú rozhryznúť a to biele jadro sa má zjesť. Neviem, kto by sa s tým zabával, ako ho to baví, ale... Dávaj. No. Nechcelo sa nám jesť tieto veľké šišky, ale som zistil, že to je náročné a že keď to vylúpnete, tak je tam oriešok, lenže ten orech treba ešte dostať von z tej čiernej šupky a on je biely. Ale toto, keď mi ráno dali k dezertu jednému a vyskúšal som to, aké je to fajné, táto šiška meká, tak som si to musel kúpiť aj teraz. Tak to je to napichané ako šašlik. A môžete celé šišky jesť. Neskutočne je to dobré. Bude to ako keby ste zjedli les. Také mäkké, človek by čakal, že to bude tvrdé, a práve že naopak je to také naozaj ako cukrík. Už sme raz skúšali vodu, ale nabrali sme si z lode vodu, z Bajkala aj do flašky, lebo je fakt výborná. A mala 9 stupňov, keď sme ju naberali, ja som sa chcel aj kúpať, lenže som zistil, že miesto 15 tá voda má 9 stupňov, takže sa budeme len tak omočiť jemne.
a takto si popíjať vodičku, ale iné som chcel. Na trhu sme kúpili Sierra sa to volá. Sú to vlastne prírodne, 100% prírodné žuvačky zo živice. Tak to nejako vyzerajú. Takže ideme ich tiež vyskúšať. Majú takú prírodnú glazúru, takú formu nejakú. Oni sa rozpadnú, keď ich prehríznete na 1000 malých fragmentov a potom sa hneď spoja také. Je to také zvláštne, ale chutí to perfektne, chutí to. Všetko tu chutí ako les. Toto chutí tak ešte viac ako les. Takže odporúčam. Ale aj taká, že nevracia sa späť do svojej podoby, ako keď si dáte nejakú obyčajnú žuvačku Orbit. Ale zostane tak, ako ju zahryznete. Neviem to popísať, musíte to vyskúšať. Akorát ideme na večeru a trošku sa cez toho kúpať. Takže uvidíme, čo to dá, keď voda má 9 stupňov. Všetko je tu dokonalé, všetko je tu perfektné. Ale Rusi ma tu znásilňujú s jednou vecou a to je kôpor. On je všade. Pozrite, tu v zemiakoch, tu v mese. Všade. No. Takže, kto nemá rád kôpor, tak si, keď prídete sem, tak musíte si pýtať bez kôpora, na čo ja stále zabúdam. A tak čo mám robiť, no? Dobrú chuť. Toto pred nami je náš hotel, kde bývame. To je ešte nejaký A máme tu hotel. takéto krásnu ulicu s hotelmi. A tam vzadu už je Bajkal. Sir, can you help me? It's cold and I'm nowhere to sleep. Is there somewhere? V našej dedinke na Bajkale sa nachádza aj takýto komplex veľký, oplotený a stáča sa tu vlastne voda do fliaš priamo z jazera, oni to ešte nejako ako filtrujú a tak. Ale môžeme sa pozrieť, sú tam také baliárne, aj cisterny. Что нас ждет, море хранит молчание, жажда жить, служит сердца до дна. Oh, think twice, 'cause it's another day for you. You and me in paradise. A ak tu niekedy budete, nezabudnite ísť na večernú prechádzku popri brehu Bajkala, je to nesmierny zážitok. Náš výlet v Rusku sa pomaly blíži bohužiaľ ku koncu, zostáva nám tu v Bajkale jeden deň a ešte pár dní v Irkutsku, čo je mesto hodinku cesty nejakých 100 km od nás. A musím povedať, že bol to veľmi silný a veľmi pekný zážitok. Začalo to Petrohradom historickým, ktorý určite vo vás zanechá nejaký ten dojem, že sa tam niečo dialo, tá história. Prešli sme potom do Moskvy, tam už sa tá história trošku miešala s takými novodobými vecami. Aj tá architektúra bola nádherná, určite tam Červené námestie stojí za to si pozrieť. Tiež tam sálajú také iné pocity na vás. To Moscow City potom je už úplne druhá strana mince. To je veľmi pekne vybudované, moderné. Vidíte tam, že sú tam ľudia, ktorí majú viac peňazí a je tam toho viac investovaného. A keď sme išli na Sibír, tak mal som veľké očakávania, ktoré sa aj naplnili. Je to tu veľmi pekné o tom, že sa tu rozpráva, že je tu chudoba určite, ľudia tu menej zarábajú a druhá vec je, že tu o dosť menej míňajú, takže dokonca z toho, čo zarobia, si tu dokážu ušetriť aj s miestnymi, s ktorými som sa tu rozprával. Takže žijú tu tak slobodnejšie na tomto Sibíri, naozaj je tu tak menej stresu, väčší kľud, čo v tej Moskve určite nebol, tam to bolo tak, že sme sa veľmi naháňali, aby sme všetko stihli, aj tí ľudia ste videli, že každý sa niekde ponáhľal. No a tu sme našli taký konečný oddych po dovolenke, ktorá bola dosť stresujúca v niektoré momenty, dosť uponáhlaná, ale tento Sibír nám to všetko vynahradil. Naozaj ľudia, s ktorými som sa tu zoznámil, s ktorými sme sa išli kúpať, u miestnych, u ktorých sme boli veľmi milí, s ktorými sme si aj lípili, potom boli ešte milší. A neviem, no určite odporúčam každému, kto nad tým uvažuje a bojí sa vzhľadom na to, aká je situácia, tak
tu vôbec nepocítite, že nejaká taká situácia je. Takže určite sem choďte, vyskúšajte si to, zažijete to sami, tie pocity, ktoré inde možno nezažijete. A musím vyvrátiť taký stereotyp, že Rusi sú alkoholici. Určite sa tu pije, ale určite sa pije viac v Česku a na Slovensku, to je jasné, to som tu zistil. A druhá vec, že Rusi sa neusmievajú, to tiež nie je pravda, pretože každý, s ktorým som sa tu zoznámil, ktorý je na ulici, v obchode, všetci sú veľmi milí. Takže tak. Ďakujem za pozornosť. Takže máme tu ešte takú menšiu ochutnávku. Naša kamarátka z Kalugy nám poslala takéto niečo. Je to cesto z Kalugy. Kalužské cesto. No a ideme to ochutnať. Vyzerá to dosť zaujímavé. Chutí, teda vonia to trošku ako perník. Má to takú mäkšiu konzistenciu. Treba na to lyžičku. Nikdy som to predtým nejedol. Chutí to trošku ako namočený perník a víno, keby ste zmiešali. Takže dosť je to dobré. Také sladké. No a máme tu ešte druhú vec, ktorá vyzerá strašne ako z minulého režimu, ale sú to najlepšie limonády, aké som kedy pil. Sú vyrobené v Bratsku, volajú sa Gelios a majú rôzne príchute. A taká zaujímavosť, že každá trvanlivosť každej jednej limonády sú ani necelé 3 mesiace. A sú bez pridaných nejakých sladidiel, je v nich málo cukru a nie sú tam žiadne stabilizátory, takže možno aj preto tá trvanlivosť. Nikde okrem mesta Bratsk som ich nevidel, neviem, možno ich niekde predávajú, ale asi kvôli tej trvanlivosti nie sú to ako distribuované ďalej. Boli sme tu pozrieť aj endemit, ktorý sa tu nachádza. Jedná sa o sladkovodného tuleňa, ktorý žije len v Bajkale. Ребята, вспомнили вас, слава следующий танец. Ожидательный, энергичный. 3 минус 1. 2. Ребят, можете еще раз рассмотреть. Артисту здесь подарим улыбки, конечно. Все гости рады, молодцы. Артисты рыбку скушали, а вы рыбку не перепрятали? Конечно, нет, она же наша. В самом надежном местечке. Presunuli sme sa už do mesta Irkutsk na nové ubytovanie. Na Sibíri je 35 stupňov, ale je tu obláčnosť veľká. Tu chodia aj autobusy, ale veľmi často tu stretnete ešte takéto maršrutky. A samozrejme G-čkové Mercedesy sú tu na každom kroku, to je jedno, či ste na Sibíri, v Moskve alebo v Petrohrade. Rozdávajú ich tu zadarmo. Veľa aut tu má volant na pravej strane. A tu už sa pozeráte na tank. Je to nový model čínskej automobilky so zaujímavým názvom. No a zavítali sme aj na strelnicu. Akurát sme boli strieľať v Irkutsku, majú tu perfektnú krytú strelnicu, kde sa dá vybrať z množstva zbraní. Dokonca majú tu aj slovenské pištole od výrobcu Grand Power, ktorý je v slovenskej Lubči. No tie sme ale neskúšali, skúšali sme PMM Bajkal a Kalašníkov, čo je teda klasika. Majú tu veľmi pekne spravené, majú to spojené s múzeom a náš inštruktor bol majster sveta, vyhral aj tento titul a rôzne ďalšie tituly, takže určite to bol prínos a veľký zážitok.
Vychutnajte si ešte atmosféru a poďte sa s nami pozrieť na ceny v ruskom obchode. Ceny sú v rubloch a 1 euro je cca 100 rublov pre lepší prepočet. Есть чем платить, но я не хочу победы любой ценой. Я никому не хочу ставить ногу на грудь. Я хотел бы остаться с тобой, просто остаться с тобой. Но высокая в небе звезда зовет меня в путь. Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне не остаться в этой траве, не остаться в этой траве. Пожелай мне удачи, пожелай мне удачи. A bohužiaľ tu už ma čaká let domov. Najskôr síce do Petrohradu a potom autobusom do Estónska cez hranice. Pristáte kvôli počasiu sa podarilo až na druhýkrát, ale bol som veľmi rád, že všetko dobre nakoniec dopadlo. A tu už čakáme na rusko-estónskej hranici. Песен еще не написанных сколько. Do Tallinnu v Estónsku som prišiel okolo 1 v noci, po asi 24 hodinách cestovania zo Sibíra. Bolo to veľmi vyčerpávajúce a tak som si len pustil Arnolda, samozrejme v ruskej verzii, a vyplo ma. Какой еще малыш? Ты куда? Черт! Простите. Я забыл представиться. Меня зовут Джон Кимбл. И я люблю свою машину. Да не вопрос, чувак, мы за ней присмотрим. Шикарная тачка. Tu už vidíte predražené Estónsko, bohužiaľ, kde sa za obyčajné jedlo v priemernej reštaurácii cena pohybuje okolo 25 eur. A taktiež ceny v obchodoch, ktoré sú v eurách. A vysvetlíte mi, ako je možné, že ten istý kozel stal v Rusku 80 centov a tu stojí 2,40. Nerozumiem tomu dobre. Кто пойдет по следу одинокому, сильнее
Čo sa týka tej estonskej hranici ešte, ľudia, ktorí tam pracujú, nepoznajú vlajky, pretože celý má za slovenskú vlajku stíhať za to, že je to ruská vlajka, je to propaganda jedno s druhým, takže im treba vysvetliť, že máme podobné vlajky, pretože to nevedia. Čo sa týka suvenírov, vyhadzujú suveníry, nemôžete si zobrať žiadny alkohol doviez z Ruska, aj keď ti je povolené 2 litre. Oni vôbec to neriešia, proste vám to vyhodia. To isté veci, kde je ruská vlajka, veci, kde je nápis Rasia, kde je nápis v azbuke nejaký. Takže niektoré suveníry sa mi podarilo priviesť, niektoré suveníry mi prinesie ešte priateľka, ktorá bude letieť cez Azerbajdžan domov, pretože je to jednoduchšie. Je to síce nákladnejšie finančne, ale určite sa menej načakáte, nachodíte. Takže tak by som to asi zhrnul. Čaká ma tu ešte jeden deň. Jeden deň už je za mnou. Naozaj väčšina tu prevláda ruština a potom estončina. Hej. Je to strašný jazyk, je to ako mix maďarčiny ešte s niečím. Nedá sa tomu vôbec rozumieť. A väčšina je tu aj akože keď sem prídete, tak nápisy sú tu v estončine, čomu nerozumiete, lebo to je ako v IKEA, keď si pozeráte názvy nábytkov, tak asi sa to nejako cítim, keď niekde idem, či už je to vo verejnej doprave, alebo v nákupných centrách, alebo si chcete pozrieť jedálny lístok, tak majú aj v angličtine určite jedálne lístky, aspoň v niektorých reštauráciách, ale niekedy sa tu doslova neviete z toho vysomáriť. Išli sme z mesta Listvianka na Bajkale, najbližšieho mesta, ktoré je 100 km zhruba do mesta Irkutsk. Stade som letel 6 hodín do Petrohradu, tam som mal nejaké 4 hodiny prestoj a následne autobusom 8 hodín do Tallinnu sem. Ale na hraniciach sa stojí, nakoľko je rekonštrukcia hranice, takže sme si tam postali nejaké 2 hodiny. Bolo dosť zlé počasie, pršalo, ale bolo to lepšie určite ako cestou do Ruska, pretože vtedy sme čakali 4 hodiny. Tie rady do Ruska sú dlhšie ako rady z Ruska. Je to hlavne kvôli tomu, že musia každému skontrolovať batožinu, kufor, doklady jeden s druhým. Takže už po prejdení ruskej hranice čaká kontrola ešte na estonskej hranici a potom nás čakal druhý autobus a tým sme prišli okolo 1 v noci sem do Tallinnu. Tallinn je také mestečko celkom fajn. Je tu okolo 450 000 obyvateľov, ale ceny sú tu extrémne vysoké. V reštauráciách sa nedostanete pod 15 € za porciu, nech robíte čo robíte, aj keď si objednáte suché cestoviny. A také jedlá s mäsom a s prílohou, keď som otvoril jedálny lístok, tak okolo 25-30 € za jednu porciu jedla. Takže za to, čo sme sa v Rusku najedli 4, sa tu nenaje ani jeden človek. A ceny v obchodoch, to je deto. No a konečne posledný let do Viedne a domov. Takže ďakujem všetkým, že ste pozerali tieto videá a dúfam, že sa vám páčili.